Pozvánka do baziliky svätého Mikuláša v Trnave na štvrtok 3. apríla 2025 od 19:45 bude Noc milosti, adorácia, svätý ruženec, odprosovanie za Slovensko a Česko, zriekanie, zvelebovanie, eucharistické požehnanie, svätá spoveď v jubilejnom chráme s jubilejnými odpustkami. Programy nasledovné. O 18:30 bude svätá omša. Po svätej omši vyloženie oltárnej sviatosti. 19:45 je moderované odprosovanie pred Eucharistiou. O 21:20 bude zvelebovanie. 21:30 sa pomodlíme svätý ruženec. Od 23. hodiny bude svätá hodinka s moderovanou adoráciou. O polnoci záverečné požehnanie so sviatosťou oltáru. Modlitba za dozučinenia. Pretože pohár Božej spravodlivosti je plný, preplnený, už preteká. Len mohutná sila modlitby a odprosujúceho pokánia ochránia svet pred tým, čo mu pripravila Božia spravodlivosť. Počúvnite aspoň teraz hlas vašej nebeskej Matky. Potrebujem toľko odprosujúce modlitby a ochotne obetovaného utrpenia. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame vás k osobnej účasti. Tisícky veriacich sa každoročne prichádzajú do baziliky svätého Mikuláša pokloniť obrazu milostivej a žehnajúcej Panny Márie Trnavskej, ochrankyne trnavského ľudu, na ktorom sa v čase najväčších útrav zjavil zázračný krvavý pot a slzy. Čo stojí za slávou dreveného obrazu Panny Márie Trnavskej, na počesť ktorého sa každoročne koná veľká novéna oslavujúca zázraky s ním spojené? Jej počiatky hľadajme v roku 1585. Práve v tomto čase študuje budúci arcibiskup František Forgáč v Ríme. Od mladosti patril k mariánskym ctiteľom a v kláštore svätého Alexeja a Bonifáca v Ríme si zamiloval ikonu Panny Márie. Pohľadu na obľúbený obraz sa nechcel vzdať a tak skôr, ako opustil Rím, rozhodol sa zabezpečiť vyhotovenie jeho vernej kópie. Tu napokon venoval chrámu svätého Mikuláša, kde visí dodnes. V súčasnosti je obraz umiestnený v kaplnke svätého Kríža v bazilike svätého Mikuláša, ktorá bola postavená v rokoch 1629 až 1636. Steny kaplnky sú posiaté ďakovnými darmi od veriacich, ktorým Panna Mária údajne pomohla. Nie však len jednotlivcom. Svoje schopnosti a zázračnú silu obraz prvýkrát demonstroval v roku 1663. V čase, kedy sa nebezpeční Turci blížili k Trnave, prišlo k nevysvetliteľnej a mimoriadnej udalosti. Obraz Panny Márie vyronil krvavé slzy a Turci sa nečakane odvrátili od mesta. Neprešlo veľa rokov a mesto bolo zaťažené zákernou morovou epidémiou. Mor sa rýchlo šíril a vyberal si stále nové obete. Mestská rada hľadala cesty k jeho zastaveniu, keď si už v trápení obyvatelia nevedeli rady, na sviatok obetovania Panny Márie, teda 21. novembra, sa rozhodli viesť procesiu so zázračným obrazom patronky Trnavy. Modliaci sa veriaci spoločne prechádzali mestom a procesiu napokon zakončili v chráme so slovami Te Deum Laudamus. Teba, Bože, chválime, mor náhle skončil. Aj vďaka týmto zázrakom bola v roku 2008 bazilika svätého Mikuláša vyhlásená za mariánske pútnické miesto Trnavskej arcidiecézy. V bazilike svätého Mikuláša v Trnave je milostivý obraz Panny Márie Trnavskej. Bazilika je jubilejný chrám roku 2025, teda príležitosť získať jubilejné odpustky. V nočnej adorácii
než akoukoľvek inou formou modlitby. Toto je modlitba, ktorá ťa najúžšie zjednocuje s mojimi vlastnými nocami, ktoré som celé strávil v modlitbe počas svojho života na zemi. Prichádzaj preto ku mne v noci a okúsiš moju moc a prítomnosť po tvojom boku počas dňa. Žiadaj ma o čokoľvek, keď ku mne budeš v noci prichádzať a na úsvite dňa poznáš moju milosrdnú pomoc. Mám zvláštne zaľúbenie v tých, ktorých povolávam, aby so mnou bdeli v nočnom čase. Modlitba kláňania sa v noci má moc a účinnosť modlitby spojenej s pôstom, ktorú som odporúčal svojim apoštolom ako spôsob vyháňania démonov zmučených a utláčaných duší. Preto sa démoni nočnej adorácie boja a nenávidia ju, zatiaľ čo anjeli sa z nej radujú a vkladajú sa do služieb duší, ktoré po nej túžia. Ježiš hovorí benediktínskemu mníchovi zo zdroja in sinu Jezu.